Takže čaute chlapci, vítam na dnešného videa a dneska to bude setup tour, ktorý som vám sľúbil za to, že ste dali 400 odberateľov. Poďme sa na to pustiť. Takže zhasli sme svetlo a ako prvé by som asi začal takými základnými vecami. To je myška napríklad, ktorá je od značky Connected Voodoo 3 a slúži mi veľmi dobre. Samozrejme mi pomáhajú aj tieto dve bočné tlačítka. Dobre, to je asi všetko k myši. Ďalej tu máme klávesnicu, tiež od Connectedu. Keď si chcete vypočuť, toto je jej zvuk. Samozrejme pulse drill, stabilizátora, hej, aj na to by sme si mohli urobiť videjko. Toto je veľmi zaujímavá vec od IKEA, kde si vlastne dávam mobil sem tam. Dobre, teraz sa presunieme ku slúchatkám, na tie som zabudol. To sú jenky slúchatka, trochu odraté už, ale ináč, dobre. Samozrejme zvuk veľmi dobrý, to si mi spokojný, majú aj mikrofón. Ako ďalšiu vec tu máme tento monitor, je 27 palcový, 165 Hz. A je to od značky AOC, ak by ste chceli vedieť. A teraz sa presuneme k hlavnej veci a to je počítač, ktorý je celkom dobre presvietený. Je tam grafika 4060 Ti, procesor AMD i7 5700G, dáke chladiče základné, rámka 32 GB. A to je asi všetko, čo k nemu viem povedať. Ak by vás zaujímalo, tak zapnem svetlo. Tu môžete vidieť moju kabeláž, ktorá nie je bohvie čo, ale zatiaľ to takto riešim, lebo tohto monitoru všetky tie káble tak idú proste takto dozadu do počítača. Potom tu mám tento USB hub, ktorý už nepoužívam, používal som pri notebooku, lebo nad počítačom tu je veľa USBčok a vzadu na skrini ich je tu tiež celkom dosť. A ešte, aby som nezabudol, tak tu mám ešte dve posledné veci a to je táto Full HD webkamera Hikvisionu, ktorý vyrába väčšinou teda kamery. Je dosť kvalitná na to, že je to Full HDčko. Sen tam som s ňou streamoval, takže môžete sa pozrieť. Teda už nemôžete, lebo to je súkromný, ale to nevadí. Ďalej tu máme podložku Genesis, proste klasickú čiernu, ale myška sa proste pohybuje ako dište bez problémov. Tele, ak by vás to zaujímalo, tak okrem setupu tu mám aj bočnú skriňu, ktorá vyzerá nejak takto. A v nej mám krabicu od 4060-ky, pofigu, ako môžete vidieť. A tuto mám, ak ste videli Mandaloriana, tak jeho stíhačku z 3. série, Millennium Falcon a nejaké ďalšie veci týkajúce sa Star Wars. Potom tu mám ďalej takéto parádne organizátory, kde si vlastne dávam kostky. Potom by som vám ešte mohol ukázať súpravičku, ktorú tiež mám. Je to od Konica Audio a v nej sa nachádza takáto vec, je mikrofón, taký držiak, ktorý sa pripevne k tomuto. To nejaké káble, mačku alebo neviem, nejak sa to volá, proste je to na mikrofón proti vetru a kábel na nabíjanie. A to by z dnešného videa bolo všetko. V roku 2024 sa tu podľa mňa zmení dosť veci. Mohlo by tam pribudnúť vodné chladenie alebo druhý monitor, si sa niekde ho dám, lebo musel tento posunúť a dať ho tam. Takže dnešným videom sa s vami lúčim a čau čau.